Peťa a ja tu dneska budem hrať survival mapu a hrám tu s modom Lucky Block mod a kde ho dneska predstavím. Takže ja už som si vidíte v inventári, mám zlatý blok a to je ten Lucky Block, že zlatý blok. Stačí, že ho položíte na zem a potom vykopete. Vypadol mi ďalší. To bolo ešte dve. V ďalšom bude ďalší a dve mrkve. Takto proste je zlatý blok. A dostal som letelové veci, zase som dostal mrkvu. Aspoň budem mať jedlo. Stal som už mám kompletnú levelovú. Áno. Nie. Čo som dostal? Neviem. Asi nie. Proste je také, že diamanty. Ale to už nech nedostávam. Tak skúsime. Luk a šípy. Celý stack Saudí. Takže proste toto je ten Lucky Block mod a je podľa mňa úplne zabitý. Tým, že tu mám, že sa vždycky vráti a vždy niečo dostaneme z neho a plus ten blok. Podľa mňa je to potom dobrý mod. Dostal som aj nový meč, pekne. Už mám 2. Takže akože dobrý mod. Čo som dostal? Nič. Chcel by som dostať diamantový krompáč, pretože potrebujem naťažiť obsidian. Vytvorím si za prvé enchanting table. Nie. Skapem. Čo to je? Sa z toho mám dostať. Neviem. Dobre, z tohto sa dostaneme. Čo by? To je akože teraz to budeme tu uprostred domu. Kde má svoj Lucky Block? Ja som ho už akože nedostal, dobre. Ešte som dal vypekať oný. Majon, to je zlato. Dúfam, že mi bude stačiť. Kde má crafting table? Víš? No, výborne. Takže toto bol Lucky Block mod. A ja tu teraz asi nejako budem musieť nájsť nejaké diamanty. Zničiť ten obsidian. Dobre, máme 10. Si vykraftíme ďalší.
si vykraftíme crafting table a dám si ho sem. Teraz mi akože bude zatekať celý dom. Lebo... Jo. To stačí. Ty kokos. Zabijeme ho. Nie. Mám nejakú nečakanú návštevu. Veľkú. Tak ešte než non dievy. Ešte zabijeme jeden ten veľký blok. Dobrá, skera. Tu mám veľký blok. Tak pokúsime sa. Pekne. To sa hodí. Ešte keď boli tie diamanty. Nejaká diamantová vec. A teraz som kompletný. To sa hodí. Akože to zlato som našiel ešte a som si vytvoril tento svet. Ten tu není. Vlastne už malý bratrancom. Pekne dostávam. Zase sekeru. Laký blok. Ešte na tom ide celý krampáč. Ďalšiu sekeru. Ešte diamanty. Nečakaná návšteva. Vypnúť príšery. Aha, a teraz sa machrujte. Ich bolo veľa, to by som nedal. Tak zatiaľ najlepšie, čo som dostal, bolo to diamnie kompletné. Ten uga šípy. Brnenie do soby. Berem dom. Čo nejde zobrať? Jaj. Mám plný inventár. Ja mám dva. Kokos, ja mám veľa strašne toho priateľenia. Na budúci deň mám hrať nejaký multiply. Čo to? Ježiš, debilná sekera. Debilné boty. Všetko debilný. Prdele blesk. Plný inventár. Všetko len doletí. Nepotrebné. Choď preč. Už si nechám. To si nechám. Jedlo nechám. Takže ľudia, to bol Lucky Block mod a ja dúfam, že si vám obľúbil, áno, lebo som dostal celkom dobré veci. Čauky mňauky a dajte lajky.